Epizóda 24 s Matejom Vtáčnikom. Ako podnikať s rozumom a budovať si svoju úspešnú značku. You ready for this shit? You better be. Akože ja musím povedať teraz úprimne, že keď si porovnávame mňa a teba, že čo si ty robil popri vysokej škole? Už som podnikal. No, ja nie. Me, got it out the mud, they respect that me. Always got the love when I get back you. Som veľmi rada, že Rady Buca Talks a tie témy sa rozširujú a moje pozvanie prijal paradoxne, možno sa zasmejete, môj bývalý šéf z coworkingového centra The Spot, Matej Vtáčnik, ktorý je dnes už naozaj veľmi úspešný business developer. Je spoluzakladateľom tech firmy na Slovensku Vacuum Labs, lieta po celom svete a rozdáva svoje rady, svoj knowledge a naozaj takú príjemnú silu osobnosti. Ja som veľmi rada, že prišiel porozprávať aj ku mne na polhodinku. Budeme sa baviť o tom, v čom vlastne pracujem aj ja, čo sú to tie startupy, ako vlastne začať s podnikaním, ako začal Matej s podnikaním, o tom, že treba byť pripravený na úspech a nie hanba neúspieť, aj o tom, že základom je povedať hodnotné informácie s emocionálnym zafarbením, čo nám moc nejde, ale tak verím, že po tomto podcaste vám to pôjde. No a myslím si, že tomu, komu ide aj branding, aj predávanie, aj obchod, aj podnikanie, je najznámejší fitness portál Actin.cz, ktorých všetci poznáte, a pokiaľ ma chcete podporiť, tak si nájdete ten link actin.cz/buca alebo actin.sk/buca a nakúpte si niečo cez tento link. Actin bude vedieť, že podporujete mňa, že ma počúvate a že tak spájate príjemné s užitočným a ešte sa aj mega veľa dozviete a mega dobre sa najete. Takže dneska je to tu o biznise, dneska je to tu o podnikaní, takisto s tým nemám problém. Lux Illimity Roasters Coffee, ktorý ma zásobuje kávou, má nádherný e-shop, robí to veľmi kvalitne, precízne. S každým zákazníkom je v takom osobnom vzťahu, čo si myslím, že pri budovaní značky je veľmi dôležité v dnešnej dobe. A presne potvrdzuje to pravidlo, o ktorom sme sa aj s Matejom bavili, že treba hodnotné informácie povedať a distribuovať s emocionálnym zafarbením. Tak sa poďme teda pozrieť, poďme si vypočuť, že ako na to. Takže vítajte opäť v Buca Talks. Som rada, že ste sa opäť naladili na túto vlnu také reálne edukácie, sarkazmu a zaujímavých hostí. No a keď vám poviem, kto sedí oproti mne, tak možno sa budete aj smiať, ale je to môj bývalý šéf. Je to Matej Vtáčnik, ahoj. Čau Mati, ahoj. A treba povedať, že je to proste fucking businessman v prvom rade, teda ja ťa tak vnímam. Neviem, či fucking businessman, ale businessman áno. Ako... Businessman áno. A hlavne si teda spoluzakladateľom veľmi úspešnej tech firmy Vacuum Labs. Myslím si, že z nášho fachu alebo z tých našich vôd startupových a biznisových všetci vedia, o čo ide. A tak aby vedeli aj tí ostatní, ktorí nevedia až tak, o čo ide, tak čo je Vacuum Labs a akú rolu hrá Matej Vtáčnik vo Vacuum Labs? Jasne. No díky Matej najprv, že sa ma pozvala, akože ja som sa tak tížko som dúfal, že kedy príde tento invite a bolo to veľmi milé, že prišiel. Takže to ma veľmi potešilo. Už som chcel byť tak Adela teraz, keď som u teba, tak akože už je to fajn. Ale tak. A aby som ti odpovedal akože iba v rýchlosti, že Vacuum Labs, alebo v takom jednoduchom, my sme softwarová firma. My robíme software na mieru, ale taký trošku iný než tradičné spoločnosti. Robíme hlavne v niečom, čo sa volá že fintech. To sú že finančné technológie, čiže mobile bankingy, internet bankingy, platobné karty, nejaké paymenty, nejaké transakčné systémy a takéto veci, že všetko s bankovníctvom, čo je spojené, tak to robíme. Ale nielen pre Slovensko, a hlavne nie pre Slovensko, ale pre celý svet. Čiže naši klienti sú od Tokia, Hongkongu až po San Francisco. Pekla. Máte niekoho aj z Košic? Máme pobočku v Košiciach. Vidíš? Máme tam krásnych našich 18 alebo 20 kolegov teraz. Vy ste nejako s dizajnermi nejak sa spojili, že? Presne tak. Sme sa spojili s takou firmou, že Elefant v lete minulého roka. A sme radi, že máme teraz vlastne konečne aj dizajnové oddelenie nejakých 10 výborných ľudí, čo prišli k nám. A teda, aby som to uviedla, alebo teda ja ako blondina, hej, to chápem, že vlastne... Ja som tiež blondiak a vy, akože budeme si rozumieť. No. Dneska je tu blond power v štúdiu, ale teda ste vývojári, to znamená, že kodíte, to znamená, že ste mega premakaní proste data scientisti, alebo teda inžinieri, ktorí kodia, hej, to je prípadne programujú, tak. To áno, akože core toho celého, že programovanie, ale k tomu je aj design a nejaké také tie wireframey, alebo že ako vyzerá tá aplikácia,
testing, potom, že ako to na tých serveroch bude feature, čiže nejaký deployment a všetky tie veci s tým spojené. Čiže v podstate, vieš, za nami príde ten partner alebo ten klient a povie, že áno, toto potrebujeme naprogramovať, tak my tam prídeme, naskočíme a všetky tie skillsety alebo tie veci, čo treba, tam to dotiahneme a rok, 2 s ním pracujeme a tam sme to spustili. Bože, tam musí byť asi veľa peňazí, čo? Je to hlavne veľa zábavy a veľa skúseností. Jasne, vieš, že ja už som taká, ja idem hneď na peniaze. Ale musím povedať, že jak som spomenula, že ty si môj bývalý šéf, tak bývalý šéf z prvého coworkingového centra na Slovensku The Spot. Áno. Tam ste ma nahajrovali, tam som robila také akože PR content, som sa hľadala tiež, ale musím povedať, že to bolo super, že pamätám si tie časy a musím si povedať, že veľa mi to dalo. Treba povedať, že ty si už vtedy bol v tom biznise, že ty už vtedy si robil ten business development. Ako ja s láskou spomínam na ten spot, akože pre nás to bolo naozaj že krásne obdobie a myslím, že to prišlo v správny čas na Slovensko, že sme urobili taký ten prvý coworkingový priestor, teraz je ich kopec všade možne, ale vždy naozaj, že to bol úplne že prvý, čo 2011, čo sme to otvorili, 12? Môže byť tak. 11 asi bolo. A akože bola to veľká sranda a tak celkom akože sme sa tam zabávali a skúšali akože rôzne tie, že čo funguje, čo nefunguje, prinášať nejaké vzdelávanie, nejakú edukáciu, ako sa robí biznis, jak sa robia startupy, čo sú to tie startupy, jak s tými investormi rozprávať, všetky tieto veci. A tam som tiež robil akože ten business development, alebo business development je inak povedané, že obchod. To je ako, lebo obchodník to niekedy tak smrdí, že to proste není dobrý názov, tak akože business developer je taký ten krajší, čo používam. A už tedy som akože v tom nejako bol zapojený a už aj sme tam robili nejaké prednášky, nejaké letné školy a tak, ako pomôcť ľuďom sa naučiť viac robiť ten obchod. Ja si to pamätám a musím povedať, že aj ja som sa tam asi najviac naučila fakt za môj život. V rámci aj komunikácie s ľuďmi, násania tej atmosféry, naučila som sa, čo je to ten startup a vlastne prečo každý je startup. Alebo tak čo je to ten startup, Mati? To pekla. No, to mi povedz ty. Nevážne, ja som sa pýtal. Je to pekla. Ako ja to stále vnímam ako malú firmu, ktorá sa snaží predať svoj nápad a snaží sa dostať na trh, ale je takéto rozlíšenie, že čo už nie je startup? A to je čo? Tam je, a to musím povedať, že však ty si tiež teraz akože v jednom startupe zamestnaná, jednom z takých tých najúspešnejších startupov ako Slovenska, v tom operáme, ako myslím si, že chalani a dievčatá robia veľmi dobrú robotu tam, ako to je akože jeden z takých dobrých success stories tu z regiónu. A ja mám rád takú poučku, ja som taký, že keby som mohol, tak som akademik a učím ako na škole, ale neplatí to veľmi účty, takže ako pravda som v tom biznise. Ale taký profesor, že Steve Blank sa volá na Stanforde a ten hovorí, taká poučka jednovetová, že čo je to ten startup, že je to dočasná organizácia, ktorá slúži za účelom nájdenia opakovateľného a škálovateľného biznis modelu. Čiže skúsme si to akože rozložiť. Každé slovo má v tom akože nejaký význam. Čiže dočasná organizácia znamená, že není to firma ešte, je to len nejaké zgrupenie ľudí, ktorí sa snažia niečo spraviť. A čiže keď je niekto startupom 10 rokov, niečo robí zle. Že účelom startupu je nebyť startup. Že čím skôr chceš nájsť opakovateľný a škálovateľný, to znamená, že vieš povedať, že áno, toto, čo som si vymyslel, tento nový produkt, táto nová služba, že ľudia to chcú, sú ochotní za to platiť a viem, ako to mám predávať. Ak pochopím, že komu, za koľko a ako to budem predávať a viem to aj vyrobiť tú vec, tak prestávam byť startupom a začínam byť firmou. A keď začne byť firmou, tak to už začne generovať nejaké peniaze, nejaké revenues, tedy už sú také tie oddelenia, že to má marketingové oddelenie, HR oddelenie, hen také oddelenie, také oddelenie. Ale predtým v tom startupe funguje akože úplne iný prístup, akože voláme to, že iný toolkit, ktorom máš pracovať. Že keď niekto si založí startup a už má akože 6 generálnych riaditeľov na 6 akože oddeleniach, tak je niečo špatne. Čiže tam je taká že zmena v hlave, že to, čo nás učia na školách, akože na marketingu alebo na ekonomickej, sa dá využiť a veľmi dobre využiť, keď máš firmu, ale nie keď máš startup. No a už prestávam akože edukovať. Nie, to sa mi páčilo, pretože toto na tých školách, že naozaj to, čo ťa učia, či vieš naozaj aplikovať v praxi, alebo teda či si chceš založiť svoj biznis, tak podľa mňa vo veľa veciach, veľa časoch tí ľudia to nevedia. Vyjdeš zo školy a nevieš podniknúť reálne kroky na to, aby si niečo začal robiť.
No, vieš čo, priznám sa ti, že... A ty si to mal asi inak, keďže si v Silicon Valley bol a stále si mladší ako ja, bol si môj šéf, chápeš? Ježišmaria, toto nevyťahuj, ale nie. No, vrátim sa k tým školám, akože ja mám to šťastie, že raz ročne ma pozývajú na FITku, na FIT-STU, Fakultu informatiky, informačných technológií Slovenskej technickej univerzity, a tiež na fakultu manažmentu Univerzity Komenského. Rozprávať v podstate o startupoch, o manažmente v startupoch, o tom, jak to rastie, nerastie, pre študentami. A pre mňa je akože fascinujúci vidieť, akože to sú dva diametrálne odlišné svety. Že to je že deň a noc, ale akože šialeným spôsobom. Že na tej fitke tam vždy príde, že 120-130 ľudí a sú angažovaní a pýtajú sa a technológovia, že chcú, niektorí robia v slajde, niektorí robí v Expone, niektorí robí v Opename, niektorí robí všade možne, akože niektorí robia u nás a fakt, že akože sú takí angažovaní tí ľudia. A je to perfektné, lebo dostávajú už počas výšky, nachytávajú také tie skillsety, že ako sa to v týchto akože firmách robí, čo je dobré, čo nie je dobré, a keď vyjdú von už teda môžu niečo robiť. A na tom fakulte manažmentu mne vždy akože tak akože plačem, akože, že to... Je ti to ľúto? Je mi to ľúto, lebo tí ľudia majú kopec voľného času, že akože tá škola nie je akože veľmi náročná časovo, ale nie sú ako keby angažovaní v tých veciach, že nezaujímajú sa, nepracujú a proste nie sú v tom. A to má dve možnosti, buď že tí, čo pracujú, nechodia na tú moju prednášku, môže byť. Alebo akože nejak ešte ich to nenapadlo, že by mohli akože niečo robiť nejakých startupov, že ešte o tom nepočuli. Takže. A ty rozprávaš vlastne to kvázi to isté? Veľmi podobné rozprávam. Veľmi podobné. A vidíš tam ten mega rozdiel, hej? Vidím tam ten rozdiel hlavne v tej angažovanosti, že je jasne, že tí ľudia akože majú aj iné nápady a iné veci, ale že pre mňa je akože svätý grál, že spojiť tie dve školy dokopy, že zobrať tých akože z manažmentu a zobrať tých akože z informatiky, dať ich do jednej miestnosti, tak akože by to bolo perfektné, lebo tí manažeri dokážu sa rozprávať, dokážu byť akože outgoing a byť akože taký otvorený a zisťovať, že či ten nápad je dobrý, validovať to, robiť ten marketing a tak ďalej. A tí informatici zase postavia niečo, čo není, že ďalšia potlač triček, ale že proste, že je to naozaj reálny biznis, reálny produkt. No. Akože ja musím povedať teraz úprimne, že keď si porovnávame mňa a teba, že čo si ty robil popri vysokej škole? Už som podnikal. No, ja nie. Vieš, že toto je to, ja som tiež vlastne, keď si pozriem tie moje roky na tej vysokej škole, nehovorím, že by som bola lenivá, nechcela sa mi, ale bolo to denné štúdium v Trnave, chodila som a nemala som ani vlastne okolo seba ľudí, ktorí by ma nejak tak ťahali, že poď Mati, ja som ani nevedela, nebola som aware of, že teraz je ten čas, kedy môžem, kedy mám ten čas a veľmi ma to možno tak spätne mrzí, teraz to musím v 30-ke doháňať, vidíš to podcastom, ale že taký ten tvoj pohľad, alebo v skrátke, že ako si ty počas tej tvojej výšky, že kde si hľadal tie, ja neviem, konexie, alebo tie príležitosti, alebo čoho si sa chytil a začal vlastne budovať? Tak, keď ja som mladý, tak to televízor bol černo-biely a tak ako, nie úplne, ale ako, už to bolo dávnejšie. A vtedy vôbec neboli coworkingové centra, neboli Nextérie, neboli akože PRC centrum na FMUK, nebolo akože všetky tieto možné podporné akože networky, systémy, siete akože neexistovali poriadne. Alebo som o nich veľmi nevedel. Akože boli nejaké, ale mne na Matfis sa k tomu, akože sme sa k tomu veľmi nedostali. No a začal som tým, že som robil to, čo som vedel, že som programoval. A takže som mal tú výhodu, že teda som robil nejaké web stránky, robil som nejaké webové aplikácie a tak som sa akože s týmto hral. Potom sme našli akože pár kamarátov, sme to dali dokopy a zrazu nás bolo 5, potom 8, potom 10 a robili sme všetko, čo sa dalo. Akože to bolo naozaj taká zákazková projektová práca, akože taká naozaj... Počas výšky. Počas výšky, áno. Čiže tam si sa oťukal, zistil si, že OK, toto mi ide, no ale teraz si proste business developer. Teraz nechodíš. Prečo? Ďaká Bohu. Je to dobré pre všetkých akože naokolo. Tak ti poviem, že keď si jediný, kto môžeš, tak musíš. A bolo to také, že ja som už aj na strednej, som robil nejaké také, že fyzikálne súťaže. A ja teda nie som nejaký slávny fyzik, ale to bolo také, že to je skôr že debatno-fyzikálne, že sme tam akože veľa rozprávali a museli sme odprezentovať tie fyzikálne výsledky. A ja som potom pochopil, že vlastne, že mňa síce baví byť s informatikmi, s fyzikmi, s tými akože matfizákmi, lebo to je taká moja krvná skupina, tým, že moji rodičia sú obaja matfizáci a celá rodina, tak som nemal akože šancu ísť na inú školu, než na ten matfiz.
ale ja mám strašne rád rozprávať a prezentovať a komunikovať, tak som teda akože prirodzene aj tak inklinoval viac k tej role toho obchodu a toho biznisu v rámci tej mojej mini firmičky, čo som mal. Čiže to považuješ aj za svoju takú prvú nejakú biznis príležitosť alebo taký tvoj prvý nejaký kontakt so startupom alebo to budovanie toho? Vieš čo, kontakt so startupom nastal, keď sme robili voľakedy dávno, 2013, sme pred spotom ešte s takým mojim kamarátom, že Radovan Andrej Grežo a s Marekom Kuzmom robili také, že startup campy. A to si možno niektorí pamätníci pamätajú, to boli také akože mesačné stretnutie akože startupistov. Začalo to 5 ľudia pri pive v obchýrku a skončilo to 250 ľudí v kácečku, akože čo chodevali počúvať. A bolo to super, že bolo to aj v Bratislave, aj v Košiciach, aj v Piešťanoch, aj v Žiline. A to bolo také moje stretnutie s tým startupovým svetom, že vlastne, že to je niečo úplne iné, že to není projektová práca, že vymyslím si nejaký produkt, skúsim ho predávať do celého sveta, je to inovatívne. A bolo strašne veľa takej energie, že ľudia chceli sa učiť a stretávať sa, bolo také čarovné vtedy, takže ako to bolo pre mňa takéto miesto, kde sme sa ako dali dokopy a rozprávali sme a dali takúto prvotnú komunitu startupov. Podľa mňa to vtedy vlastne bol aj taký boom toho na Slovensku, že? Vtedy ešte Twitter fungoval a to dávno. ICQ, to už nie, ale ako, a v podstate sme akože sa takto spojili, komunikovali a bolo to akože perfektné, že z toho vlastne vznikol aj spot, že videli sme, že je tu taká tá občianská objednávka na to, že ľudia chcú sa stretávať a byť každý deň a spolu robiť nejaké tie startupy a tie nápady. Takže tam aj ten prvý venture kapitálový fond, ten VC fond, akože Neology vznikol, my sme vznikli a bolo také, že príjemný ako keby kulminácia týchto všetkých vecí. Ty si povedal, že vtedy to bolo také čarovné, to znamená, že už teraz to není tak čarovné? Že vnímaš takú tú nejakú zmenu, že tak vieš, že keď je človek na začiatku, ak je 5-50, nikto poriadne nevie, že čo robíte a ako to robíte, ako sa to má robiť správne, tak je to iné, ako keď teraz už máš podporné systémy, máš nejaké akcelerátory, máš coworkingy, máš hub, ktorý vyzerá na svetovej úrovni, máš akože startupy ako je Exponea, Operam, Slido a pár ďalších šikovných ľudí, ktorí naozaj sú akože svetového charakteru a už akože aj robíme ten svetový biznis. Tedy akože tie naše svetové biznisy boli, že Sajik a Asset, čo už ani jedna z nich nie sú akože startupy už dosť dávno a mala si, že Pelikán a Profesiu a pár ďalších, čo boli tech firmy, ale vieš, že to je úplne iný svet, takže tá nová generácia, vtedy vieš, že vtedy naozaj, že Slido vzniklo u nás v spote, akože si pamätáš, akože to tam chalani sedeli v takom malej kutici smradlovej bez klimatizácie, v Tulivaky tam boli naokolo. A proste vzniklo tako traja chaloši, čo to tam akože mastili po večeroch a teraz je to 100 človeková firma akože po celom svete. Masaker. Ja preto začínam, lebo ja vidím tie úspechy. Nie, samozrejme. Ale v tomto ma zaujíma taký možno tvoj pohľad, pretože ja mám na neho taký svoj, čo sa týka, že startup versus korporácia. Ty si niekedy robil nejaké korporácie? Ja som robil 3 mesiace v Accenture. Akože. A ako? Teda povedz. Práve 3 mesiace. Ale nie, ľudia boli milí, bolo to zlaté, bolo to fajn, ale nebolo to pre mňa. Prečo? Bol tam iný mindset. Bolo to môže príliš pomalé na mňa a také, že všetko malo svoje rigidné pravidlá a miesta, že možno o pár rokov by som akože mohol mať nejakú pozíciu, kde som vedel niečo rozprávať a vymýšľať, ale ja som chcel už hneď, vieš, že pre mňa ten korporátny rebríček akože nebol zaujímavý, že radšej skúšať, robiť omily vlastne na vlastnom ma viac bavilo, alebo v malom. Akože súhlasím, ale teda netreba povedať, že teraz korporácie sú zlé. Zďaleka nie. No, samozrejme, myslím si, že v dnešnej dobe už sa dosť posunuli a že tí ľudia sa tam naozaj môžu cítiť dobre a takisto sa môžu nejako posúvať, ale možno presne, že tí mladí ľudia aj teraz čoraz viacej inklinujú k tomu vytvoriť si niečo vlastné. Aha. Ale aj veľa ľudí to proste jednak nezačne, alebo nevie ako, alebo na tom failne proste. Čo si myslíš ty, že čo robia tú najväčšiu chybu, fakt, že, alebo 3 najväčšie chyby, ktoré urobia v tých prvých začiatkoch svojho biznisu? Dám ti pár datapointov a možno, že budú aj pre posluchačov zaujímavé. Že? Čo si myslíš, koľko rokov má priemerný úspešný startupista?
koľko rokov? Akože on, hej? Áno, že keď úspeje, vieš, že taký Mark Zuckerberg mal čo, 22-23, keď začal. A čo si myslíš, že priemerný startupista, ktorý je úspešný, koľko má rokov? Ja poviem blbosť, 33. Neviem. 45. Aha, okej. Čiže aby sme vedeli, že aj my dva máme ešte čas na to, aby sme boli úspešní. Dobre, tak nič. A čo myslíš, že koľkatý biznis je úspešný pre typického podnikateľa? Že koľkokrát musí človek skrachovať, alebo akože mu nevyjde nejaký nápad, nejaká myšlienka, dokým to je naozaj, že this is it, že to je ten úspešný biznis. Štvrtý? 7-krát. Ale close. Ale zaujímavé. Okay. Čiže vôbec netreba sa strachovať, že mi to nevyjde, alebo že to nejde, alebo že nič. Je akože ísť smerom startupu alebo malého biznisu je skôr lifestyleový choice. Je to o tom, že nie je to že lepšie ako korporácia, je to iné. Ale treba byť prichystaný na akože neúspech. Lebo neúspech je spojený každý deň s takýmto akože podnikaním. A netreba sa toho báť, treba to brať naopak ako, že v podstate mám MBA. Že tým, že mi neúspela tá firma, tak som si ako keby zaplatil MBA, ktoré je real life. Že to nie je akože nejaké štúdium, kde zaplatím 100 000 akože za školu, a naopak je to proste akože taký, že real life MBA. A to je zaujímavé sa na to takto pozrieť, že netreba sa báť, máme kopec času, každý z nás má kopec času, to, že v 25-ke nie som úspešný miliardár, nevadí, lebo ani nemáš byť. Že to je, že médiá milujú týchto mladých úspešných, ale väčšina akože podnikateľov sú nie až takí mladí, keď sú úspešní. Ty ma napadlo, že ale je Forbes 30, under 30, 30 po 30 a tam ideš, vidíš? Ja sa povedal na tú akciu, a samozrejme, akože, že to je, myslím, že veľmi dobre organizovaná akcia, akože z toho Forbesu a dobre to robia, ale... Vieš, že kedy bude, že Forbes under 40, vieš, že... No sú 40 under 30, fakt? 15 under 50. Ale nie na Slovensku asi, nie? Na Slovensku nie. No. Nevadí, tak mám čas, možno ja. Je tam čas, je tam priestor. Takže ľudia, nič sa nestrachujte, že 25 nemáš milióny, ono to možno príde v 35 alebo 45 pravdepodobnejšie. A mal si ty nejaký taký point, alebo taký breaking point možno u teba, kedy si sa bál v tom biznise? Že si povedal, že ty vole, Maťo. Určite áno. Každý deň, akože keď som... Každý deň. Však je to neisté, vieš, že predstav si, že koľko ľudí závisí na tebe, aby si donesla biznis do tej firmy, aby mali výplatu ich rodiny, proste akože ich akože známi, majú hypotéky, proste, že keď nedoneseš ten biznis, tak proste je prúser, akože vieš, že ich spýtať od kamarátov peniaze, aby bolo na výplaty, je akože veľmi nepríjemné. Ako, a v minulosti sa to stalo, že sme museli akože to spraviť, lebo sme urobili zlé kroky. Ako, a áno, ja som v istom momente mal taký, že každý nový zamestnanec bolo o hodinu menej som spal, lebo som sa akože stresoval, že čo. A v istom momente som povedal, že let it go, že proste, že sa takto nedá, že to treba. A vieš, kedy mi to prišlo, že kedy som začal mať väčšiu istotu v tom? Kedy? Keď som našiel akože výborných spoločníkov. Že keď som mal ľudí, s ktorými som vedel spolupracovať, sme si prešli peklom a sme boli aj v dobrom, aj v zlom. Teraz viem, že s tým Samom a Tomášom, čo sú moji spoločníci akože vo Vacuum Labs, to je, že keby padli traktory, tak stále stojíme pri sebe a stále sa supportujeme a je tam naprosto dôvera. To je ako manželstvo. Akože. Firemné, biznisové manželstvo. Je to taký, akože registrované partnerstvo na obchodnom registri. Ako. Je to tam. A je to naozaj, že v dobrom aj v zlom a vieš, že sa na ne môžeš spoľahnúť. A to je akože obrovská akože výhoda. Dá sa nejako povedať, že koľkými ľuďmi by si mal ísť do biznisu, alebo respektíve hovorí sa, že by si nemal ísť sám. Že vždy by tam, ale že má to byť nepárne. Alebo jak je to? Vieš, každý hovorí, jak by to, neviem. Tak... Hovorí sa, že nemáš ísť sám, malo by to byť nepárne číslo a 3 je veľa. Není na to dobrá odpoveď. Akože je to individuálne. Poznám akože veľmi úspešné firmy, kde sú 2. Poznám firmy úspešné, kde je 1. Poznám úspešné, kde sú 3. Akože je to veľmi individuálne. Záleží skôr o tom, že ak sa tí ľudia poznajú, ako im spolu dobre, ako si na seba vedia dôverať, ako majú komplementárne skillsety. Že keď boli, že 3 dizajnéri, tak to asi úplne nie je ono. Ale keď je tam, že technológ, biznisák a povedzme, že dizajnér, tak to je super kombinácia do startupu. To stačí vlastne, to je taký základ dobrý. Taký prvotný základ. Keď sú 3 manažéri, tak môže to dosť haprovať, že ti tam niečo chýba. Ale keď máš konzultačku,
tak traja manažer je úplne super. Máš 3 partnerov v tej firme, každý si vie svoj taký nejaký branch tam spraviť. Jeden môže byť na akvizície, ďalší môže byť na investície, ďalší môže na neviem čo, akože každý môže akože nejak si to ťahať. Dá sa ale povedať, respektíve ja to tak vnímam, že dobre, business development, obchod, to môže robiť vlastne aj individuálna osoba, napríklad aj ja, keď potrebujem sa predať, nie? Áno. Tak vlastne som business developer. Môžeš akože ten personálny branding, akože áno, jasne. Môžeš to aj takto zaframeovať, no? Som nad tým tak rozmýšľala, lebo si idem robiť vizitky, vieš. Tak si tam napíši tam business developer. Nesrandujem, ale že je dobré pre toho človeka možno vedieť nejaké tie základy z toho business developmentu, aj keď je to úplne od veci, vieš, že nie si business developer, sú na to samozrejme profesionáli, ale že čo je takéto základné, čo by napríklad aj ja, napríklad dajme si príklad, že som, ja neviem, copywriter alebo podcast a teraz čo z toho business developmentu by som mala vedieť, aby mi to pomohlo k môjmu brandingu? To je dobrá otázka. To je... Co som teraz vymyslela? Vrátim sa k tomu školstvu našemu, že na Slovensku, keď ideš pred tabulu, tak väčšinou len odpovedaš na otázky učiteľa alebo učiteľky. V Amerike alebo na západe si väčšinou ľudia prichystajú nejakú esej, majú nejaké prezentácie, majú nejaké slajdy, rozprávajú o nejakej téme, ktorú prichystali, väčšinou majú že tímové nejaké práce a 3-4 akože ľudia pracovali na nejakom spoločnom projekte a potom to odprezentovali. A títo západniari majú naučené akože v krvi od malička prezentovať, predávať sa, ukazovať výsledky, ukazovať tie úspechy, dávať tomu ten, takže to, že takto dobre sa to robí, takto je to fajn. Kdežto my sme len, že no povedz a odpovedz, vieš, nevieš. A to nám dáva veľmi nevýhodnú pozíciu na globálnom merítku, ako Slovákom, že my sa nevieme predať. My sme výborní zamestnanci, sme výborní pracovití, sme poctiví, väčšinou akože makáme, ale keď príde preto, že mám sa postaviť pred 30 ľudí a niečo odprezentovať, alebo pred 10 ľudí, už s tým máme problém. Čiže to, čo by som povedal, je, že to není problém len akože individuálne niekoho tu, ale to je bohužiaľ akože všetci Slováci sme zle vzdelaní v tom, že nemáme tie prístupy. Že možno nedostali taký ten správny priestor na to, sa v tomto vyskylovať. Tak. Čiže musíme to my dohnať, ako keby na staré kolena a skúšať si to. A ono to na konci dňa nie je ťažké. To len treba stratiť strach z toho rozprávania, ísť pred ľudí, porozprávať to. A ja vždycky hovorím, že treba pri prezentovaní, nedá sa to báť, treba sa prichystať, že opakovať si to. 5, 10, 15 krát si to zopakovať tú prezentáciu, nahlas povedať si to a niekomu to povedať. Že tie feedbackové kola sú strašne dôležité. Že ja vidím mnoho ľudí, že majú aj talent, aj chcú niečo prezentovať, aj by chceli akože niečo akože niekde predať. Urobia tie slajdy, alebo urobia tú prezentáciu, ale už si to s nikým nedajú feedbackovať. Že idú priamo proste na prvá šupa je tá šupa u toho klienta alebo u toho potenciálneho klienta. Čo je škoda. Že zapracovať feedbacky a potom až potom ísť akože na ostro je o mnoho lepšie. Mne sa páčilo, tak ja som si to niekde napísala, čo si raz povedal, že my na Slovensku vieme povedať hodnotné informácie, ale bez emocionálneho zafarbenia. A to je tá chyba. Že není tam takéto... Takú múdru vetu som povedal. No, dobre. Som si to našla. Som ťa stalkovala. Vieš, alebo že je správne práve, že povedať tie hodnotné informácie práve s tým emocionálnym zafarbením. Že to je to kombo, ktoré by malo byť. Je to presne o tom, lebo musíš zaujať nielen hlavu, ale aj srdce toho posluchača. A to srdce nezaujmeš tými faktami a tými číslami, naopak zaujmeš to emóciou. Čiže keď do toho dáš príbeh, dáš do toho ako keby niečo, čo sa s tým človek vie stotožniť, niečo, čo je k nemu blízke tomu druhému, k tomu obecenstvu, tak tedy to funguje. To je, vieš, ja môžem byť najlepší Nobelový laureát z fyziky, ale keď rozprávam niekomu, kto o tom akože prdlajs vie a používam všetky tie múdre slova, tak to nie je chyba toho obecenstva, to je chyba toho laureáta, že použil zlé slova. Naopak, že každú tému by som mal byť schopný vysvetliť ako tínedžerovi. Alebo ako svojej babke. OK. Čiže také dva kontrasty aj úplne, že aby to pochopil každý. Tak, že není umenie používať žargón a profesionálne slová a všetky tie schovávať sa za všetky tie múdre slovíčka a poučky.
umenie je vysvetliť ťažké veci jednoduchými slovami. Bože, to si pekne povedal. Ale vážne, no, na tom princípe funguje vlastne celý tento taký startup ekosystém a všetky tie prezentácie a tie, pozor, nie je toto nadávka redakcie, pitche. Pitch znamená prezentácia do nejakého určitého časového limitu. Neviem, koľko je to presne, teraz aby som neklamala, že... Záleží, sú rôzne tie typy, ale akože pitch, PITH je typ prezentácie alebo forma prezentovania informácií o svojom biznise, ktorá je krátka, konzistentná, jasná a má tú myšlienku dobre sformulovanú. Tak. Čiže keď startupy rozprávajú, tak oni pitchujú svoje nápady a svoje produkty, projekty. A sú rôzne formy, volá sa to, že elevator pitch, že keď sú v Amerike tie vysoké budovy, a tí investori väčšinou bývajú na tých najvyšších poschodiach, tak volá, kedy to tak bolo, že ten podnikateľ vbehol do toho výťahu s tým investorom a mal presne tých 90 sekúnd, dokým ten výťah vyšiel hore. Že to bola taká minútová prezentácia. Cieľom bolo, že aby ten investor dal vizitku, to je zaujímavé, príďte nám porozprávať. Potom máš takú investorskú prezentáciu, čo trvá 5 minút, 10 minút, 15 minút, záleží, sú rôzne. Ale ja milujem vetu, čo napísal Mark Twain, že milý priateľ, prepáč, že ti posielam dlhý list, nemal som čas na krátky. OK. Zamyslí sa na tým, že niekedy, keď sa ponáhľaš, píšeš strašne dlhé maily. Lebo usporiadať myšlienky, vybrať z nich tie dôležité, dať to do čo najmenších slov a skomprimovať tú informáciu je náročné a trvá, a chce to čas. Ja hovorím, že keď vieš o svojom biznise hovoriť za 90 sekúnd, povedať to najpodstatnejšie, potom nemáš problém hovoriť 2 hodiny o tom. Ale naopak to nefunguje. Fakt no. Ja keď píšem maily tým sponzorom, tak to je proste... Tak dáva to zmysel, keď musíš dvojnásobne viacej rozmýšľať nad tým a selektovať a napísať čo najkratšie, tak samozrejme, že to dlhšie trvá. Takže I got your point. Kamaráti v Silicon Valley ma naučili, že keď som tam žil a chvíľku pracoval, že máte, že nikto ti neodpíše, ak je to dlhšie, ten e-mail, ako na jednu obrazovku na tom iPhone. To znamená, že naozaj, že 3 vety a decid. Wow. Ja toto riešim tiež s médiami, že keď sa snažím pretlačiť nejaký PR článok alebo tak, takže presne toto mám, že ja ten mail si takto vidím na mobile, samozrejme píšem to z notebooku, ale proste presne viem, že kedy je to too much, kedy, lebo médiá sú tiež veľmi dobrý príklad na to, výborný príklad, ktoré ti neodpíšu alebo neodpíšu. Takže tak, no a dobre, aby sme ešte zabudli do toho, ty si povedal, že si 4-krát obletel Zem, či jak to bolo tento rok? Minulý rok? Tento rok nie, minulý rok. Minulý rok. Ja, príliš veľa som lietal, ako je to, že kvôli práci som potreboval akože veľa cestovať, možno až príliš veľa cestovať, takže... 85 letov, 4-krát okolo Zemegule. Nemáš problém s krčovými žilami? Nemám. Dobre cvičím, dobre sa stravujem, takže s týmto problém nie je. Ale skôr akože ten jet lag, že tá zmena tých časových zón je náročné. A byť naozaj, že za 14 dní byť v Bratislave, Dubaji, Hongkongu, San Francisku, Toronte, Lisabone a zase v Bratislave je už trošičku akože nadlimitné na to, že nedá sa to robiť pravidelne. A niektoré mesiace sú také, že to vyžadujú, že naozaj, že klienti chcú a treba, ale tento rok som si povedal, že snažím sa to minimalizovať a nelietať tak veľa. Hej, to ešte pred nahrávaním mi Matej hovorí, že ja som pôjdem, mám teraz 3 mesiace dovolenky. Jak pán. Ale tak najlepšie pred letom, vieš, sa takto pekne vyčilovať a potom začať bomby, no jasné. Ale ja mám ešte otázky od ľudí, ktorí vedeli, že tu budeš a myslím si, že sú veľmi vecné a veľmi k veci. A samozrejme, že sa týkajú takého toho biznisu, marketingovo, developmentovo, proste magická. Takže ako si zvládol ten strach z toho, že sa ide do podnikania a môže to nevísť? Ak si ho mal vôbec. Mal. Každý, ten, kto ho nemá, asi niečo nerobí dobre. A treba mať predtým, akože netreba mať paralizujúci strach, ale treba si uvedomiť, že to môže nevísť. A treba si uvedomiť, že to najskôr nevíde. A keď si uvedomíš, že neúspech ti nedá stigmu na celý život, alebo že ťa nezrujnuje, ale naopak, že ťa naučí strašne veľa a potom ten druhýkrát to už môže výjsť, tak to vezmeš ľahšie.
Lebo nie sme dneska v situácii, že keď ti skrachuje firma, že sa nemáš kde zamestnať. Nie sme v situácii, že keď ti skrachuje firma, že tvoji zamestnanci nemajú čo robiť. Minimálne aspoň v Bratislave, v Košicách, v tých väčších mestách, a keď robíme nejaké startupové alebo kľudne aj kaviareň, že akože je to, že teraz je nedostatok zamestnancov. Čiže netreba sa báť ani o túto vec. Treba byť korektný a treba akože oznamovať a hlásiť ako zamestnancom, že keď sa nedarí, tak sa nedarí. Ale netreba mať z toho akože nejakú ťažkú hlavu, že idem do toho, dávam do toho maximum, makám, idem, vieš, že uvedom si, že čo znamená podnikanie. Podnikanie znamená, že idem voči celému svetu. Idem narušiť chod sveta. Idem postaviť niečo, čo má zobrať a vytvoriť hodnotu v tomto svete a nejak distribuovať. A to je akože, to je kurník šopa náročné. Že naozaj voči mne stojí status quo. A najhoršie je proste meniť status quo. Ale dá sa to. Dá sa to. Je mnoho príkladov podnikateľov, čo sa dá. Akože len že není hanba neúspieť. Hanba je nepriznať si, že neúspievam. A že keď tlačím 6. rokom a stále je to také, akože ja to mám, že Walking Dead, taký akože zombík nejaký, tak to není úplne ono. Treba si to priznať, treba to zmeniť. Ale netreba sa toho bať. A hlavne v dnešnej dobe toľko ľudí, ktorí chcú pomôcť a akože podporiť tých podnikateľov, že ja som naozaj nepoznal veľa ľudí, akože keď som začínal, ale dneska či už cez tie coworkingové centra, alebo cez aj nejakú štátnu podporu, kde sú nejakí mentori, alebo cez tieto podcasty sa dá akože nakontaktovať na x ľudí, ktorí pomôžu, poradia, odporúčia a povedia, že takto nie, takto áno, dajú tých mentorov, že to je to akože krásne, že nie si na to sám, ľudia ti chcú dobrovoľne pomôcť. Len sa možno teda stačí prestať báť, opýtať, to je napríklad také. Áno. Dosť podstatné. No a teda to znamená aj také tie reči a výhovorky, že musím platiť účty a teraz neviem, že či to vidia a akože dobre, máš malé dieťa a teraz nemôžeš si možno dovoliť, ja neviem, 3 mesiace hľadať nejakú novú prácu, ale to neznamená, že naozaj tuto v Bratislave nemáš ten priestor na to, aby tak tak na tie zase tých 5 mesiacov sa zamestnám v nejakom korporáte, kde budem proste plnohodnotný zamestnanec. A dá sa to, nič sa stane, ale ideš znova. A dá sa začať podnikať aj popri zamestnaní, to je na tom pekné. Že vieš, že nemusíš ísť do toho akože po hlave, že úplne, že mnoho ľudí nemá rezervy finančné, nemá nejako odložené, že teraz môžem 2 roky len sedieť a vymýšľať akože biznis, ale dá sa popri svojom normálnom podnikaní pracovať. Akože. Je taký remotivovaný človek, že Gary Vaynerchuk, ktorý ako... Pozdravujeme, ktorý presne o tomto rozpráva, že máš ten čas, môžeš si ho spraviť. Akože, áno, podnikanie ide na úkor rôznych vecí. Že mne to mnoho rokov išlo na úkor zdravia a na úkor akože nejakých akože osobných vzťahov. A dával som do toho akože veľa energie a vždycky je to na úkor niečoho. Že treba si to uvedomiť, že áno, nedá sa mať všetko, ale ten balans sa potom v istom momente dá nájsť, dá sa s ním akože pracovať. Súhlasím, preto vlastne aj tieto podcasty ja robím akože fakt reálne, ja to robím po večeroch, lebo však mám normálnu prácu, alebo teda piatky, lebo piatky ja mám voľné, lebo som si to tak zariadila slanožka, alebo víkendy. Proste naozaj buď po nociach striháme vlastne aj s Honzom a tak, čiže ono sa to dá, ale samozrejme musíš do toho venovať čas, energiu a akože aj peňažky, ale tá návratnosť nie je proste nereálna, takže ja som rada, že čoraz viac takto ľudia v mojom okolí proste to skúša a ja som úplne mega rada za to. A že nie, že majú že 18, 25, ale ľudia, ja viem, 38, 42 a to je proste na tom pekné, že... To je na tom krásne, že ako, vek nerozhoduje, to je na tom pekné. Nerozhoduje, však ja viem, to je moje gro, to si dám inak do podpisu e-mailového. A dobre, akú najväčšiu chybu robia ľudia, keď zakladajú biznis z pohľadu brandu? Asi není jedna správna odpoveď. Ja ti poviem tak, že moja firma sa volá Vacuum Labs. A to není najlepší názov na svete. Je výrazne lepší než predchádzajúci. Čo bol predtým? Poha. Dobre, je to lepšie. Je to lepšie. A stále je to ako, vieš, že Vacuum Labs, čo predávate, vysávače, vákové pumpy, akože aj také som už dostal. Alebo že ste chemici, alebo že čo vlastne, alebo len vysávate peniaze od klientov. Vieš, akože to nekonečne vtipy sa dajú robiť, akože nobody sucks like Vacuum Labs. Akože vieš, akože tam sa dá, pozdravujem tých mojich kamarátov, akože, ktorí toto vymysleli. A na názve nezáleží.
akože minimálne v našom B2B svete, kde je akože business to business, tak to vôbec, akože názvy slovenských firiem, akože Posam, Anasoft, D-Tech, akože čo to znamená? Veľké multimilionové firmy a tie názvy nič, akože Operam, vieš, že čo to je? Akože Expona, Slido, akože vieš, čo sú to za názvy? Sú to perfektné, milé, dobré, máš .com doménu, akože aj ideš, akože, ale that's it. Že netreba sa s tým stresovať, že ten názov, keď je zlý, sa dá kedykoľvek zmeniť. Jasné, urobíš rebranding a máš to. Čo sa týka distribúcie, lebo to mňa zaujíma, že tam je tá halu, že ty môžeš mať hoci ako proste dobrý produkt, hoci ako dobrý content, ale proste keď to nevieš dať von, alebo distribuovať, alebo proste komunikovať to, tak proste that sucks. Čiže čo v rámci tej distribúcie by si ty videl ako také základné gro, že je správne robiť? Dôležité je pochopiť, že kto je moja cieľovka. Kto to má kúpiť? Majú to byť ľudia iba v okolí, že robím nejakú kaviareň lokálnu, alebo nejakú lokálnu čítareň na knižky, alebo robím globálny biznis. Vieš? Ak robím niečo lokálne, tak musím sa pozrieť na lokálne médiá. Možno, že je to lokálny rozhlas, možno sú to letáčiky do schránok, možno, že je to kampáň v lokálnom obchode, ako kde budem akože robiť nejaké promo tomu. Úplne, že v pohode, že lokálny biznis. Keď robím niečo globálne, tak čo to znamená globálne? Globálne znamená, že... To už môžu byť aj Čechy. Môžu byť aj Čechy, ale vieš, že čo to je? Že to je, že musím pochopiť, že aká je tá moja persona, že kto je ten môj zákazník. Je to mladý človek, starý človek, je to na nejakej špecifickej pozícii v nejakej firme, v akej firme je. A potom, že čo ten človek číta. Je na Facebooku, je na Twitteri, je na e-maili, je na LinkedIne, alebo nie je na ničom z toho, alebo chodí na špecifické konferencie. Proste musíš pochopiť, že kde sa nachádza tvoj zákazník a potom na neho zacieliť. Ty si zástancom samozrejme všetkých takých analytics a social media boost kampaní a týchto vecí, alebo práve... Ja som zástanca, že keď nevieš niečo merať, nevieš to zlepšovať. A to je potom, samozrejme, treba sa utopiť v tých dátach a treba mať nejaké tie dáta a mať triezvy pohľad na to. Že najhoršiu vec, čo môže spraviť podnikateľ, je mať ružové okuliare. Že treba ich zhodiť, že treba veriť, že uspejem a že to ide a akože veriť si, ale netreba zabúdať, že je tam realita, sú tam nejaké účty, sú tam nejaké náklady, je tam nejaká runway a ako s tým pracovať. No a keď človek nevie moc počítať a neorientuje sa v tých dátach, tak mal by napríklad sa s nejakým spojiť, že OK, poď mi poradiť a poďme toto robiť. Nevie počítať? To som ja napríklad, hej. Ale vieš počítať, máš školu, máš vyštudovanú. No áno, ale vôbec neviem, nejaké vieš, že percentá alebo nejaká taká vec, že mal by si mať reálne nejakého človeka pri sebe v rámci, ja neviem, finance alebo týchto analýz alebo takéto? Tak ľudí od čísel je to dobré mať okolo seba, ale aby sa zase nezahrabali do toho, lebo v tom podnikaní aj ten gut feeling, alebo takéto, že mám ten feel, že takto by to malo byť, je dôležitý. Že niektoré podnikateľské rozhodnutia, ktoré robíme vo firme, nie sú podložené číslami, ale skôr je to taký experiment, že je to taký výstrel do tmy, lebo mám ten pocit, že tak by to malo byť. A v akom pomere to dáva, že na pocitové rozhodnutia a na tieto, ako to máš? Existujúce revenue stream alebo existujúce biznisy sú všetko číslovo založené. Nové, vieš, že ja môžem vystreliť na 5 smerov a teda, že ktorý z tých smerov si vyberiem, je na základe toho, s koľkatými ľuďmi sa rozprával, čo mi hovorili, ako vyzerali nejaké ukazovatele a tak ďalej. A na konci dňa je to iba akože to, ako sa ja rozhodnem. A to je kombinácia hlava a srdca. Iné tam už není. Iný orgán. Asi. Popojedem. Dobre, toto je dosť dobrá otázka. Celkom sa mi páčila. A čo je viac dôležité v biznise, ako si ľudia myslia, a čo je naopak menej a ľudia tomu dávajú až príliš veľkú váhu? Ja som hovorila, že ja mám múdrych ľudí okolo seba. To je veľmi múdrych ľudí. Vieš, na čo sa sústreďujú až moc možno a čo naopak prehliadajú a to by malo byť do pekla. Keď sa vrátim k poučke toho startupu, že je to dočasná organizácia, ktorá slúži za účelom nájdenia opakovateľného a škoľovateľného biznis modelu. Nie je to skupina ľudí, ktorí chcú byť na titulke časopisu. Že mnohokrát sa tie startupy alebo tie začínajúce firmy si myslia, že sú úspešné vtedy, keď sa dostanú na titulku časopisu. Alebo keď o nich píšu články. No, že vieš, že
magazíny, milujú nové firmy, nové nápady, inovácie, lebo to ľudia radi čítajú, je to sexy, je to cool, je to nové, ale to ti určite nezaplatí. Čiže to, čo ja radím týmto firmám, aj nám, je, že nie je dôležité byť akože v časopisoch a na startupových súťažach a stále sa niekde otrčať a cestovať po svete a byť na jednej súťaži, druhej, tretej. Dôležité sedieť, pracovať na svojom biznise a rozprávať sa s zákazníkom, nie s médiami. To si veľmi pekne povedal a myslím si, že si to aj veľmi pekne zakončil, pretože myslím si, že celý tento marketingo, kolobeho, biznisový svet by sa dal rozobrať aj do 4 hodín. Ale ja viem, mohli by sme tu dlho sedieť. Ty si biznismen, ale máš teraz dovolenku vlastne, tak... nie. Sabatikál, dávam sa dokopy. Sabatikál, samozrejme. Prvýkrát v živote, no. No a nenudíš sa inak? Prvých 6 týždňov bolo výborný. Prvých 6 týždňov. A bolo to super, ale teraz ma tak myká. Normálne, že už by som ako... Ja som prišiel v obleku teraz k tebe. No ja viem, ja to tak v rifličkách rozprávam. Už som taký, že už by som sa nevrátil do tej kancelárii, ale ešte idem, zajtra cestujem, zase si idem akože niekam odletieť, trošku zohriať kosti a naozaj to ako užiť si tie 3 mesiace, ale už vnútorne tak ma už pustíte ma k tomu. Ale o to viac si to možno potom užiješ, vieš, že fakt, takže želám ti, aby si zvládal tie jetlagy lepšie, lebo myslím si, že aj tento rok možno trošku pocestuješ, ale veľmi ti držím palce. Myslím si, že aj Vacuum Labs, aj hociaký biznis, ktorý ty si v okolí ňom a ho rozbiehaš, bude úspešný a ja som veľmi rada, že sme sa vlastne po tak dlhom čase spojili. Áno. Myslím si, že fakt záleží na tých vzťahoch, ktoré máš a aj keď sme sa nevideli možno aj 5 rokov, či koľko to bolo, a vlastne si môj bývalý šéf, tak aj tak si myslím, že je to medzi nami veľmi dobré a musím povedať, že s Maťom ešte natočíme takú krátku časť, pretože Maťo si prešiel tiež extrémnou premenou, ale takou reálnou, takou skutočnou, takže to vám povieme aj v tej ďalšej časti. Ďakujem ti ešte raz. Mati, ďakujem ti pekne za pozvanie a som strašne rád, že sme sa mohli takto sadnúť si a porozprávať sa. A keď aj tvoji posluchači a posluchačky budú mať záujem akože viac sa o tom biznise rozprávať a o týchto veciach, kľudne akože sa môžeme nakontaktovať a ešte niečo rozprávať. Jasné, Maťové linky, aj jeho blog, kde píše dosť také zaujímavé články, vám dám do popisku aj do videí, takže sa budete mať na čo tešiť. Každopádne, tak krásnu dovolenku ti želám. Ďakujem pekne. Maj sa. Takže to bolo pre dnešok všetko, priatelia. Som rada, že ste mohli aj takto spoznať opäť nového úspešného človeka Mateja, ktorý je úspešný, je mladý, ale stále je nohami na zemi. A tí, ktorí pozorne počúvali, sa dozvedeli, že a vedia, koľko má priemerný úspešný startupista alebo podnikateľ, alebo koľkatý biznis je úspešný v našom živote a koľkokrát musíme skrachovať, že alebo nám to nevíde. A myslím si, že keď už toto viete, tak sa prestanete tak trošku báť, skúšať nové veci, podnikať a odhodiť možno takú tú barličku toho strachu a skúsiť niečo vytvoriť, pretože tvoriť hodnotu je náročné a ako Matej povedal, že neúspech nám nedá stigmu na celý život, ale naopak nás to vie strašne veľa naučiť a to, že tvoríme a podnikáme, znamená, že ideme voči celému svetu a to sme akože fucking badass a že narúšame ten chod sveta a vytvárame niečo, čo má hodnotu a distribuujeme ju. A to je fakt, že dosť náročné a stojí voči nám ten status quo, ale dá sa to robiť pekne a dá sa to robiť poctivo. Takže som veľmi rada, že toto počúvajú presne ľudia, ktorí to tak majú a chcú sa zlepšovať, hľadajú inšpiráciu a chcú pomáhať druhým. Takisto ďakujem Actinu, pretože toto robí presne on. Rozhodol sa podporiť nenápadnú slečnu Buckovú, za čo im veľmi pekne ďakujem. Vytvorili pre mňa ten link actin.cz/buca alebo actin.sk/buca, cez ktorý si môžete nakupovať a podporiť ma. A takisto nezištne to robí Luke z Coffee Illimity Roasters, s ktorým som sa nikdy nevidela osobne, ale máme veľmi osobný vzťah, to je zaujímavé a určite ho privítame v podcaste, takže sa veľmi teším. Takže ďakujem ešte raz. Myslím si, že tú inšpiráciu predávame navzájom a to je to najkrajšie a najdôležitejšie, takže počujeme sa už o týždeň, teším sa na to. Čaute. Me, got it out the mud, they respect that me. Always got the love when I get back you. Got your hand out, that's a bitch move.